OK Group Slovakia podporila medzinárodné lyžiarske preteky. Autor OK Group Slovakia. Spoločnosť OK Group Slovakia sa aj tento rok zaradila medzi partnerov významného športového podujatia Interkritérium Vrátna 2026, medzinárodné preteky v zjazdovom lyžovaní pre mladé talenty. Už 43. ročník pretekov sa uskutočnil v termíne 19. až 21. januára 2026 v obľúbenom horskom stredisku Vrátna Malá Fatra. Podujatie patrí medzi najprestížnejšie detské lyžiarske preteky na Slovensku v rámci seriálu FIS. Každoročne sa na štart postaví približne 200 pretekárov z viac ako 20 krajín sveta, ktorí súťažia v slalome a obrovskom slalome v kategóriách U14 a U16. Podujatie tak ponúka jedinečnú príležitosť pre mladých športovcov porovnať sily v medzinárodnej konkurencii a zbierať cenné skúsenosti na začiatku svojej kariéry. Program sa začal slávnostným otvorením za účasti organizátorov a partnerov, po ktorom nasledovali súťažné dni zakončené ocenením najlepších pretekárov aj tímov. Ocenených bolo až 48 športovcov v 8 kategóriách. Podpora športu a mladých talentov je pre OK Group Slovakia prirodzenou súčasťou spoločenskej zodpovednosti. Veríme, že investícia do športových podujatí pomáha rozvíjať budúce generácie športovcov a zároveň podporuje hodnoty ako vytrvalosť, férovosť a tímová spolupráca. Sme hrdí, že sme mohli podporiť podujatie s dlhoročnou tradíciou a zároveň budúcu generáciu športovcov. OK Group Slovakia bude aj naďalej podporovať iniciatívy, ktoré pomáhajú rozvíjať šport a mladé talenty na Slovensku.